Keď som mala 9 rokov, napísala som svoju prvú knižku. Áno, znie to bláznivo, no ja som vždycky bola také trošičku nadanejšie dieťa a vymýšľala som rôzne veci, ktoré moji rovesníci nerobili. Dnes sa na túto knižku pozrieme a skúsim si porovnať tie názory, že aké boli predtým, aké sú teraz. A normálne, ako ja som občas až prekvapená, že aká som bola vyspelá a čo som tam písala. Je to psychologická knižka, volá sa to Temné zákutia duše. Ako úvod som tu nakreslila takýto krásny stromček, ktorý je akože na mozgu a podľa mňa to malo mať aj nejaký iný význam. Avšak možno vám po prečítaní tejto knižky vyrastú stromy na mozgu, no človek nikdy nevie. Napísala som si tu, že život je diskutabilný pojem a stále sa rozmýšľa, čo bude po ňom. Večný život či zastavenie životných funkcií navždy? Názory sú rôzne, no každý na to príde sám, keď navždy odíde. Naša cesta sa kráti a nikto nevie, či omrie zajtra alebo o 50 rokov. Všetko je ale o uhle pohľadu. Toto mi príde extrémne vyspelé na to, že som mala 9 a ako mne sa to páči a stále by som povedala, že s tým celkom súcitím, alebo že stále si to myslím rovnako, že tu sa dostávame ku zrkadleniu, ktoré som v tej dobe absolútne nevedela, že niečo takéto existuje a že je to reálny fenomén, ktorý sa deje. Ja som písala iba to, čo som si myslela, nejaké moje myšlienky. Čiže napísala som tu takú kontroverznejšiu vec, že keď sa budeme prejedať, budeme väčší, alebo proste, že tučný, ale teraz už sa toto ráta na body shaming, čiže toto tu rovno vynecháme, pretože nechcem sa k tomu nejako vraciať, alebo nejak to kontroverzne tu hovoriť, pretože každý to má inak a nechcem tu žiadne poruchy príjmu potravy riešiť a podobne, lebo to niekoho môže úplne trigrovať. Avšak podstata je celkom zachovaná. Potom, že v čom spravíme chybu, obráti sa to dôsledkami, ako napríklad spomínaná obezita. Po finančnej stránke napríklad veľké dlhy, strata úspor a podobne. Písala som to dosť kontroverzne a obávam sa, že tento rok už by to asi nebolo celkom vhodné toto niekde publikovať. Ako táto kniha publikovaná asi nikde nebude, ako toto je vaša jediná šanca si ju pozrieť alebo niečo. Teraz sa dostávame ku škole a ešte tu máme dokonca aj nejaké kresbičky, ktoré vyzerajú celkom zaujímavo, tá sova hlavne, ktorá vyzerá ako by si niečo šľahla. Každý niekedy začínal, či na základnej škole alebo na strednej. Je ťažké zapadnúť do nového kolektívu. Myslíme si, že sme menej cenní. To nie je pravda. Každý z nás sme jedinečný, nie rovnakej bytosti na celom šírom svete. Bez rozdielu, či máme dlhé vlasy či krátke, modré oči či hnedé, je to vec sebavedomia. Toto je naformulované trošičku tak nie celkom presne, ale myslím si, že stále tá myšlienka je tam zachovaná. Teraz dostávame k myšlienke, čo sa honilo mojou hlavou. Niekto rozmýšľa nad smrťou, iný nad životom. Nádej chrádne, no i silne. Čas sa kráti, minúty do smrti ubúdajú. Netreba mrhať časom a nové začiatky nebrať ako rieku, ale ako most. Takisto veľmi zvláštna formulácia, avšak nie je to až také hrozné a myslím si, že sa to dá pochopiť aj v tejto dobe. Ďalej som spomenula, že život je ako videohra, pretože každý nejaký malý event v živote je nejaký ten level a už potom, keď sa niečo stane alebo už zostarneme, tak odídeme z tohto sveta a tá hra sa skončí. Toto som okopírovala z mojej učebnice prírodovedy pre 4. ročník, takže nebudem to opäť čítať. Nevadí, urobila som si tú časovú os, alebo takéto niečo. My sa pomaly blížime do veľkého finále a teda čím pôjdeme ďalej, tým to bude ešte zaujímavejšie, takže určite ostaňte až do konca. Tu som písala o otázkach a myšlienkach. Niekedy sa zamýšľame nad hlúpostiami, napríklad prečo v gréckej abecede v základnej zostave jednohláskových písmen aj psí? Neviem, či som to správne naformulovala, ale tiež je to ako celkom zaujímavé, ale čo už no. Niektoré odpovede na otázky dostaneme, iné nie. Každý má svoje zaujímavé otázky a hanbí sa o nich hovoriť. Sú to otrávne červíky v hlave, ktoré nám prerijú celý mozog. Ach, ten pocit. Nemyslím si, že každý má takéto bláznivé myšlienky, ako si mala v tých 9 rokoch, ale ináč možno každý má nejaké podivné červíky v hlave, ktoré nám tam vrtajú a nedajú spávať. Čítať myšlienky radšej nie. Každý rozmýšľa o pokušení čítať myšlienky iných. Ale na druhej strane, ak by sme vedeli, čo si o nás myslia, tak popravde by nás to odradilo. Vo väčšine prípadov depresia na dennom poriadku. Áno, ono keby sme vedeli čítať myšlienky, tak by to bolo podľa mňa úplne na hlavu, pretože stratili by sme svoje sebavedomie a tiež by sme išli po ulici a mali by sme v hlave milión hlasov, myšlienok iných ľudí a nedokázali by sme sa sústrediť, mali by sme rozpoltenú pozornosť
A nemyslím si, že by to bolo fajn, skôr by to bolo dosť kontraproduktívne. Avšak chceli by ste napríklad aj cez toto čítať myšlienky? Píšte mi to dole do komentárov. Teraz sa vrhneme do kontroverznejšej témy a to je teória ľudí alebo ľudskej existencie. A teda opäť pripomeniem, že nejdem urážať žiadnu vieru ani žiadne myslenie nejakých ľudí, každý má právo si myslieť, čo chce. A ja už nie celkom súhlasím s tým, čo som tu písala, čiže prečítame si to. Veľmi dávno prišiel na Zem prapodivný tvor, taká opička. Bol to predchodca človeka, ale aj opic. Nezamýšľali ste sa niekedy nad tým, prečo ak je človek z opice, sú niektoré opice stále opice? Kedysi bol na planéte istý druh. Z neho sa vyvinuli dva druhy. Opice a ľudia. Len pre info, teórií je veľa, aj na každého rozhodnutí, čomu bude veriť. Presne tak. Každý si môže vybrať, čomu chce veriť a nebudeme odsudzovať nikoho. Ďalšie prirovnanie, že život je ako puzzle. Každá vec, ktorú prežijeme, každá minúta, sekunda, každá spomienka, okamih, skladačka. Ľahký a ťažký hlavolám. Ako si to spravíme? Skladáme celý život a keď zomrieme, rozbúrame ju, podložku prenecháme inej duši. Tu som opäť prebrala myšlienky niekoho iného, ako moja známa mi niečo vravela a ja som to tu spomenula. Zorné pole. Jedna múdra žena mi raz povedala význam zorného poľa a ako ho rozšíriť. Samozrejme nie v encyklopédii. Je to ako cesta všetkých nás, ktorú nemožno rozširovať len tak. Stojí to veľa odhodlania znútra mysle. Áno, my sme si vtedy hovorievali, že to zorné pole je niečo, že kam ešte dovidíme, povedzme v úvodzovkách. Ja som to tu brala celkom tak doslova, pretože som fičala na encyklopédiách ináč. Milovala som si čítať o ľudskom tele, o Zemi a hlavne tie také geografické veci, potom ako biologické. A už tu v 9 rokoch ma začala chytať aj psychológia, to už je tu trošičku vidno, a filozofia, čo je vidno až extrémne a normálne sa za to teraz hambím miestami, ale nevadí. Ale to zorné pole je niečo, kde akože dovidíme a tam, kde už ako niečo, čo už je nad naše síly, tak nie v tom našom zornom poli. Ako tak sa to dá v rýchlosti povedať, ja momentálne ešte nie som odborník, takže nemôžem celkom hovoriť, ale stále je to veľmi zaujímavá myšlienka. Chvíľka mojej teórie. Myseľ človeka je ovplyvňovaná podnetmi. Ak sú podnety pozitívne, fixuje sa to do podvedomia. Podvedomé myslenie pre neskúseného človeka môže znamenať psychickú újmu. Ono je tam šťastie aj ako pravda, ale je to podľa mňa strašne blbo naformulované. A na záver hra s podvedomím. Toto si čítať celé nebudeme, avšak ja som našla na YouTube také video, ktoré už momentálne neviem dohľadať, snažila som sa, že ako zistiť, že čo sme boli v minulom živote alebo tak. Samozrejme opäť vravím, že nie každý musí tomu veriť, niekto ako môže byť silno veriaci a nemusí presne si myslieť toto. Avšak našla som takú hru s podvedomím, ktorú ja som neskúšala, chvála Bohu, že som to neskúšala, lebo nechcem si privodiť nejaké zlé veci. Ale zaujímalo ma to a tiež som si to tu okopírovala a napísala, že ako by sa dalo ako hrať sa s tým podvedomím natoľko, aby sme zistili, že ako sme vyzerali v minulom živote alebo podobne. Je to celá knižka, je to úplne kratučké, ľahké. Avšak i tak si myslím, že je celkom zaujímavé, že ja som mala takéto záujmy a v 9 rokoch som riešila niečo takéto. Ono je to prvá akože kniha, ja som písala nejaké básničky alebo rozprávky, dokonca aj v 3. triede myslím, že. A tam dokonca aj mojej slovenčinárke som to dávala vtedy prečítať a páčilo sa jej to a vravela, že je môj vtedy najväčší fanúšik. Myslím si, že teraz si už ona na to ani nepamätá, už na tú škole nechodím, ale už to začínalo dávnejšie a baví ma doteraz písať, píšem básne, píšem rôzne príbehy a píšem o svojom živote a to neznamená, že to budem niekedy dávať, pretože niektoré veci mi prídu úplne uletené. Avšak aj tak je to super na rozvíjanie a robenie niečoho prospešného a je to potom sranda si to po rokoch čítať a takto si to pripomenúť. Dúfam, že sa vám video páčilo a my sa vidíme pri ďalších podobných. Majte sa pekne, ahoj!